Čo je tvojou pevnou skalou? Kto je skala, ak nie je náš Boh? Druhá kniha Samuelova, 22. kapitola, 32. verš. V spevníku sionských piesní sa nachádza jedna nádherná hymna, ktorá sa začína slovami: Skala vekov, tvoja skríž, ukryma a srdce stíš. Viete, ako vznikla táto hymna? V roku 1763 jeden mladý kňaz, idúc po útesovej ceste, vošiel do jaskyne, aby sa tam ukryl pred údermi bleskov a prudkým dažďom. Bol vďačný za dar úkrytu a pokoja, ktorý mu poskytol Boh. Kým tam čakal, začal písať hymnu s názvom Skala vekov. Neviem, čo prežívaš, ani s čím bojuješ, ale nech ti slova tejto nádhernej piesne pripomínajú, že skalou, o ktorú sa môžeš vždy oprieť, je náš Boh, v ktorého si uveril. On je tá skala vekov. On ťa nikdy nezanechá ani neopustí. Bude s tebou, aj keby si prechádzal temným údolím smrti. Dá svoj pokoj do tvojho srdca a uzdraví ti telo i dušu a nasmeruje ťa na správnu cestu. Sám.
skala vekov, tvoja skríž. Ukry ma a srdce stíž. Bože, Ty si tou pevnou skalou, o ktorú sa vždy môžem oprieť, a ja tak ľahko zabúdam na Tvoju vernosť. Pomôž mi pamätať si, že si stále so mnou, neustále prítomný a vždy dostupný. Ďakujem Ti za Tvoje zaopatrenie a vernú prítomnosť v mojom živote a ďakujem za veľké veci, ktoré si vykonal pri mne. Nech skrze nerastie moja dôvera a nádej v Teba. Amen.